Zdravím všetkých, pri sledovaní môjho kanálu mám tu mierny update k hre Planetary Annihilation alebo tak nejak sa to volá nadpis je, je, tu na hore Teraz to prišlo na Steam a ja som skoro odpadol Počkajte, ukážem vám to že <laughs> čo, čo, čo chcú za alfu 82,99 dolárov to je 83 dolárov, e, to je euro. 83 euro, to je, ten, to je 90 dolárov alebo koľko. Čo im hrabe? Za hru, ktorá nie je hotová? Kde vlastne teraz tí ľudia, čo si to, no, blázni, čo si to kúpia, budú robiť pre nich alfa testing, za, za čo sú vlastne ľudia platení normálne za robenie alfa testingu, tak za to majú ľudia zaplatiť 83 dolárov. Seriózne. Však to není normálne. Tak som sa tešil na tú hru, no ale pri tejto cene no, môžu zabudnúť. A nebude z toho ani, ani ďalšie video, pretože to je katastrofa. To je to asi najdrahšia hra na celom Steam. -e. Mimo softveru tu naozaj není nič drahšie. Alpha by mala byť práve že lacnejšia, s tým, že vlastne platíme tej spoločnosti a za neodskúšanú hru, nevieme, či to bude nakoniec dobre, nebude, riskujeme vlastné peniaze, tými chceme podporiť, tak by to malo byť lacnejšie ako celá hra. Ne, to není privilegium ísť do alfy, pokiaľ to je otvorená alfa a chcú to, aby sme to testovali, tak nedajú predsa takúto obrovskú cenu, však to je drahšie ako tri celé hry, ktoré už sú bezbuko odladené, tri áčka majú. Toto není normálne. A takisto so mňou súhlasia ľudia na fóre. Je to tu mám? <laughs> Momentálne čítam tieto komentáre, tiež som tam pár komentárov napísal a všetci, že neexistuje. Aby toto niekto kúpil na Steame za takú cenu. Jo, ale som sa rozčúlil. A to som čakal, som to refreshoval, lebo o 7. dnes, 13.6., uh, vyšla táto hra na Steame. A ešte som sa... Dokonca tá hra je zaplatená Kickstartom, kde žiadali, tuším, niekto tu niekto písal. Ja som to sledoval na Kickstarte, ale nechcel som sa do toho zapojiť, pretože sa mi zdali podozriví. A niekto tu písal... Moment, dá sa tu vyhľadávať. Jasne. Kik. Tu je to. Žiadali 800 tisíc a dostali 2 milióny od ľudí. 2 milióny. Navyše. Na kerého boha chcú ešte 89 do, ne, dolárov, euro. Čiže 83 euro. Dostali viac, ako žiadali na tú hru, a ešte chcú 89 za Alfu. Fú, idem si zohľať nejaké pivo, lebo musím sa ukludniť. Toto není normálne. Som myslel, že ma drbne. Tak som sa na to tešil. Začiť ja si to kúkňam asi niekde inde. Dobre, tak. Tu vo Vlado Portos. Také rozčulené video. Majte sa.